Tu stojí a natáčaj, ja vidím z ňou, jak som zapadol. Drž. No, tak toto je, ako jo Marek ide víc z jamy. Sme sa teraz zasekli práve v bláte. Tak, ideme na to. Musíme to nejako robiť. Dobré. No jasné. Nie do mňa! Stoj! Stoj! Stoj, stoj! Kamoško. A zdrhol. On nám zdrhol. Aj. No poď, poď! A ide tu. Ho, ho! Co, zase? Nejde. No, hej, hej. Ty boji. No, dozadu, teraz dozadu. Báchať. Kde? Mám ešte natáčať? Ujo, Marek, mám ešte natáčať? Dobre, tak ja idem. A som tu. A čo teraz? Teraz nejako patrne. Je to ťažké, veľmi ťažké. Patrne tu ísť. Macher. to je zážitok pána Jasenského. Náš život!